Modernizácia materských škôlok v meste Čaca pokračuje úspešne ďalej. Nový šat dostane o niekoľko týždňov aj materská škôlka na Milošovej. Práce sa naplno rozbehli pred niekoľkými týždňami a ukončené by mali byť do začiatku nového školského roka. Primátor musí mať stratégiu. A mojou stratégiou bolo, aby sme zrekonštruovali škôlky pre tých najmenších. Máme 7 materských škôl v meste Čaca. A ja som veľmi rád, že aj dnes stojím pri 5., ktorú rekonštruujeme a vytvárame tak pekné prostredie pre tých najmenších. A som veľmi rád, že táto 5. materská škôlka na Milošovej bude zrekonštruovaná a detičky už na jeseň nastúpia do vynovených a pekných priestorov. Chcem sa poďakovať samozrejme všetkým, aj poslancom z tejto časti Milošovej, ktorí jednoducho ma podporujú v takomto konaní a držia mi palce. Veľmi ma teší, že aj škôlka na Milošovej dostane nový šat a čo som nesmierne šťastný, že to nebude z mestských peňazí, nebude zaťažený mestský rozpočet, ale budú využité eurofondy. Ale čo ma najviac teší asi ako člena rady tejto škôlky je, že aj táto škôlka už bude môcť mať svoje vykurovanie plynom, nebudú sa musieť spoliehať na pevné paliva a taktiež kanalizácia bude poriešená tak, ako to už je štandardne vo všetkých takýchto priestoroch. Nebude riešená septikom, ale bude odkanalizovanie napojené do verejnej kanalizácie. Po ukončení demontážnych prác sa realizácia projektu naplno rozbehla. Na svojich miestach sú už nové okná, intenzívne sa pracuje na streche a následne sa zhotoviteľ pustí do zateplenia. Vnútro budovy prejde maľovaním a kompletnou výmenou kúrenia. Tak náročný projekt sa nezaobišiel aj bez určitých kompromisov zo strany rodičov. Ďakujem aj za trpezlivosť hlavne rodičom, ktorí museli svoje deti vodiť teraz do iných škôlok v meste Čaca, aby vytrpeli, doslovne poviem, aj vytrpeli tú premávku, ktorú tu máme, ale túto rekonštrukciu na Milošovej. Ja budem klásť ale veľký dôraz na to, aby aj firma, ktorá to vysúťažila, splnila svoje záväzky a odovzdala nám zrekonštruovanú materskú škôlku tak, ako sme sa dohodli. Projekt je realizovaný z operačného programu Kvalita životného prostredia. Riadiacim orgánom je Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky.